Už niekoľko rokov sprevádzam bytosti, ktoré sú liečiteľské, do ich sily. Pomáham im sa rozpomenúť na ich dary, na to, ako už s ľuďmi pracovali, a pomáham im oslobodiť sa z viny, keď na tej ceste zabúdili, keď svoje dary a talenty využívali k manipulácii, a aby opäť mohli sa navraciať do tvorenia s Bohom a do používania svojich darov pre jednotu, pre oslobodzovanie duši alebo pre sprevádzanie duši samých k sebe, k tejto nádhernej transformácii ľudstva, ktorá sa tu deje. Sto ľudia, ktorí majú prirodzene liečiteľské pole, len tým, že boli zaťažení vinou, tak vlastne tie svoje dary využívali tak, že to v energiu oplýtvali a častokrát potom boli vysilení a vyčerpaní a nedávalo im to zmysel, lebo vedeli, že majú pomáhať, ale nerozumeli tomu, že prečo sú potom takí vyčerpaní a prečo sa niektorí ľudia nemenia, len berú tú energiu. No a je to preto, pretože je čas nastúpiť do toho poslania a robiť to vedomé a nerozdávať tie dary kade tade, hádzať ich do dier, ale naozaj s ľuďmi, ktorí tú zmenu chcú a ktorí si prídu po tú vašu energiu a po to vaše sprevádzanie. No a tým, že vlastne načítavam mená duše a odkazy pre tie duše, ktoré sa prebudzajú, tak mám možnosť nahliadať akoby do našich ciest prebudení a práve začali vrtať, tak snaď to bude aj tak počuť. No každopádne to, čo vidím, je, že tieto naše životy sú veľmi významné pre väčšinu z nás a chodí alebo proste chodí za mnou alebo v mojom okolí je veľa duší, ktorých sú to až prestupné stanice, tieto životy do naozaj vykročenia z viny, odpustenia si a dostúpenie a naspäť do tej tvorivosti, ale už nie z pozície ega, ale z pozície tej duše alebo pripojenie sa na tú jednotu. A nech sa vám akokoľvek zdal ťažký ten váš život doteraz a akokoľvek vám to nedávalo zmysel, tak práve vtedy, keď už konečne začnete robiť to, čo máte, tak to spätne vám zrazu dá celý význam, že prečo až tak to muselo byť ťažké. A že čo všetko ste až ukončovali. To nie sú len nejaké rodové záležitosti, to sú dlhodobé karmické postoje, vaše postoje ako vašej bytosti k opačnému pohlaviu, k peniazom, k slobodnej vôle, k ľudskému telu, prírode, k Bohu. My meníme tak veľa v nás a za tak dlhé obdobie, že častokrát práve tá perspektíva nám až pomôže uchopiť, čo sa deje. Veľa ľudí teraz odsudzuje regresie a tak, ale ja nehovorím, že tam treba chodiť neviem koľko 500 krát a riešiť to tamto, tam nie je čo riešiť. Tam sa treba len pozrieť párkrát a uchopiť tú svoju bytosť. Skrz tú celú perspektívu, že čo všetko tvorilo to, kým sme dnes. Čím všetkým sme boli a čo všetko sme prešli. Takže žiadne akože patlanie sa v tom, ale uchopenie, že aha. Tak zrazu to celé z tej vyššej perspektívy chápem. A zrazu prichádza obrovská sloboda do tu a teraz. Keď tomu porozumiem. Keď mi to dáva zmysel celé. Tak zrazu sa to môže akoby uzavrieť a ja slobodne vykračujem do tu a teraz.
pochopenými lekciami a s tým, že už nie, to, že viniť druhých, to už vôbec nie, ale že už ani viniť seba nemusím. Sme veľmi, veľmi zaťažení tou vinou a tá nás veľmi brzdí. Lebo tá vina už potom nabaluje tie rôzne myšlenkové vzorce a už to celé ide do keľu, takže vystupovať z viny nám práve pomôže aj pochopenie tých našich nejakých kľúčových bodov z minulých životov. No každopádne, prečo som vám chcela nahrať toto video, je, aby ste uzreli svoj život ako tento život, ako veľmi výnimočný oproti druhým minulým životom. A že je to ten veľkolepý život, kedy prestupujeme z vlaku na vlak. Alebo z dimenzie do dimenzie, do novej dimenzie tvorenia, žitia, bytia, vzťahov, hojnosti, všetkého. Úplne inak a to je niečo nádherné. Práve keď načítame na duše a tie príbehy za tým a to všetko, čo sa teraz deje pre tej bytosti, to je, inak sa to nedá nazvať ako obrovská Božia milosť a požehnanie. A tú milosť si vlastne udelujeme my sami. Pretože Boh je milosť sama o sebe. Z tej Božej perspektívy ani nie je možné, aby to nejako inak videl. Len tie naše maličké perspektívy, okienka nám neumožňujú vidieť veci tak, ako naozaj sú, preto treba niekedy sa naozaj odpájať od seba, od tých svojich akoby príbehov a keď sa odpojíme od tých našich drám a nejakých vzťahových ilúzií, väzieb, tak zrazu začíname tomu všetkému rozumieť a všetko sa zároveň potom začína samoliečiť, lebo je to už tá Božia perspektíva, ten Boží pohľad na čokoľvek v našom živote sám dáva tie veci do toho Božieho poriadku. To prijatie, pochopenie, to už nie je o čom. Už potom vlastne dokáže tá energia lásky, odpustenia, odpúšťania, alebo to proste všetko zaleje a vylieči. Ale niekedy treba vedome vystupovať z tých nejakých zaciklení alebo tak a pozrieť sa na to buď z perspektívy vyššie alebo z roviny srdca alebo už kto, komu ako to funguje. Takže ja som vám chcela povedať, aby ste si všimli tú významnosť toho, čo sa nám deje. Slepice. A tešili sa so mnou. Lebo ja sa teším s vami. Je to proste krásne. Keď to má všetko význam a zmysel. Keď tu nie je len bordel a chaos a nerozumieme tomu, čo sa okolo a prečo deje. Porozumenie je veľkým kľúčom k slobody. Keď porozumieme sebe, druhým, životu, princípom. Tak prajem vám krásny august.